sa máš? Tolk nielen o duševnom zdraví so Šarkanom. Tento podcast vznikol vďaka našim partnerom Jeme, O2 a VUB Banka, ktorým záleží na duševnom zdraví. Ďakujeme. Pôvodne mal byť muzikantom, ale ako on sám hovorí, z praktických dôvodov išiel na medicínu. Tu dokončil v roku 1976 a od toho roku pôsobil v psychiatrickej nemocnici Filipa Pinela v Pezinku. Od roku 1992 bol jej riaditeľom a bol tiež spoluzakladajúcim členom Ligy za duševné zdravie. Mojím prvým hosťom v podcaste Ako sa máš bude psychiater a psychoterapeut Pavel Černák. Pán Černák, ako sa máte? Ďakujem za opýtanie. No tak v celku dobre, tak si užívam také prvé dni života na dôchodku a zistím, že to není veľký rozdiel oproti tomu predchádzajúcemu, takže to som aj vďaka vášmu pozvaniu v podstate v takom šungu. Ja sa vrátim k tej informácii, ktorú som spomínal na úplný úvod, že vy ste mali byť pôvodne muzikantom. A dokonca sa hovorí, že ste boli veľmi talentovaný, dobrý muzikant, dokonca ste písali recenzie na veľké koncerty a vážne hudby. A nakoniec teda medicína, že čo sa stalo? No, túto otázku využijem na to, aby som vám niečo dal, dobre? Lebo vraj tu máte taký zvyk, že každý host niečo donesie, tak ja teda som doniesol takú knižku rozhovorov, kde je toto bližšie opísané a dovolím si ju vám venovať, nech sa páči. Ďakujem krásne. Správa o stavu duše. Stave duše. A o stave duše. Ja si ju teda odkladám a začneme takou tradíciou, čiže každý host, už mu vždy poviem, že máš doniesť knižku a budeme tu postupne kopiť tie knihy. To je pekné. A samozrejme, ja si ich aj prečítam, ale aj keď to tam je napísané, tak aspoň nejakú krátku verziu, že čo sa teda stalo s muzikantom, ktorý sa rozhodol ísť na medicínu. Čo sa stalo? No viete, no ten muzikant stále je. Ja žijem muzikou hodne ako sa len dá. Hrám si na klavír a keď je to samozrejme niečo iné, ako keď som mal 20, tie prsty predsa sú len také trvenejšie, ale proste si užívam krásne diela, viete, a tak zistím, že asi nás čoraz menej ľudí, ktorí sú schopní počúvať treba hodinovú Brucknerovú symfóniu alebo Mahlerovú poldruhá hodinovú, že dneska sa tak doba zmenila, že každý len pár minút a poďme ďalej, ale to zakotvenie v takýchto veľkých dielach, to je pre mňa úžasný zážitok. Takže áno, hral som na klavír, tak hovorili mi, že celkom slušne, že mám veľký talent, ale ja som sa až tak veľmi nedoveroval, viete, lebo mama učila na klavír, zobrala si mňa, ja som to samozrejme flákal, som sa venoval iným záujmom a potom som teda vychodil druhý cyklus, hral som mimochodom, keď som to teraz nedávno otvoril, Gershwinovú Rapsódiu v modrom v úprave pre klavír, aj ten orchester tam bol pre klavír, takže dosť ťažké dielo, ale proste tak som váhal, či ísť na to, na tú hudbu. Chcel som byť dirigent. Išiel som aj na pohovory na VŠMU. Dokonca ma prijali bez protekcie, hej. Ale nakoniec som predsa len dal prednosť medicíne, lebo tam som videl určitú takú stabilitu. Aj otec, ktorý bol môj veľmi múdry radca, mi povedal, že choď na medicínu, lekárov bude každá doba potrebovať. Lebo on v 50. rokoch ako nemal ľahký život. A aj sa to stalo. Hej. Dneska lekár je povolanie, ktoré nemá časové obmedzenie a každý, kto sa chce venovať svojej medicíne, tak môže. Hej. Takže okrem toho som psychiatru si zvolil preto, lebo som vedel, že tam existuje nejaká muzikoterapia. Aha. Že je to taký, je to jedna zo psychoterapeutických metód, kde sa dá tá láska a to poznanie hudby celkom pekne využiť. A vy ste tú psychiatriu skončil aj teda začal potom ako profesionál, dá sa povedať, takej zlatej ére asi psychiatrie, alebo takej priekopníckej, by som povedal, v 70. rokoch, kedy sa mnoho veľa experimentovalo, veľa štúdií a doteraz sa z nich veľa vychádza, pretože niektoré dnes by už z rôznych dôvodov neboli možné ani uskutočniť. Tak tie 70. roky to boli len také začiatky tej modernej psychiatrie. Hej. To sa ešte robil základný výskum, ale potom aj v Pezinku sa robil základný výskum, taký federálny, veľmi zaujímavé projekty to boli. Ale keď som nastúpil do
vtedy sa to volalo Krajská psychiatrická liečebňa Pezinok v auguste 76. Tak to som vstúpil do stredoveku de facto, pretože tie budovy, viete, ten mobiliár, ten charakter tých pacientov, vtedy neboli tie moderné antipsychotika. Tak to bolo všetko tak smutné, také bláznostvo, ale čo tam bolo fantastické, boli tam ľudia, kolegovia, personál, od ktorých som sa veľa, veľa naučil a som sa vlastne upísal tejto nemocnici na celý život. Dá sa povedať, že v tých časoch sa akoby tí pacienti izolovali do možno nejakých zreštituovaných zámočkov, kaštieľov, zhabaných, teda nezreštituovaných. Áno. A že bolo to ďaleko od nejakej modernej nemocnice, kde by absolútne, sa... Absolútne, hej. No napríklad ten Pezinok vznikol tak, že v 1924. psychiatrická klinika v Bratislave potrebovala nejaké priestory na doliečovanie pacientov, hlavne s diagnózou schizofrenie, hej, lebo je to ochorenie, ktoré môže tak komplikovane prebiehať, môže teda vyžaduje veľakrát u pacientov dlhodobejšiu liečbu. A mnohí pacienti mali aj také slabé sociálne zázemie, nebolo ich kam prepustiť, viete, takže to bol systém otáčavých dverí. Pacient sa prepustil, prestal užívať lieky, lebo tie mu robili zle, popri tom, že mu robili dobre, hej, určitým spôsobom stigmatizovali vedľajšími účinkami, zhoršil sa stav, zase bol prijatý a takto to bežalo. Čiže chýbali tie moderné prvky komunitné starostlivosti a proste tie priestory boli také, no proste staré a také tristné to bolo všetko. No a potom sa začala stavať nová psychiatria a už to bolo lepšie. No už z tej cajly sa stala vlastne Pinelka, už to aj ľudia v tom Pezinku volajú, že je to Pinelka, čo je podľa mňa už aj takýto mind posun veľmi dôležitý, že ľudia to aj tak... To som veľmi šťastný, že toto sa mi podarilo, lebo v 95. sme teda presvedčili ministerstvo zdravotníctva, aby sa z vybratých liečební stali nemocnice, čo je iný štatút, nemocnice prijímajú, diagnostikujú, liečia, prepúšťajú, hej. Kdežto liečebne tam boli tie dlhodobé popity, ktoré, to bola tá institucionalizácia neslávna, no a dali, to som, priznám sa, bol to taký môj nápad, že dať meno po Pinelovi preto, lebo to bol teda francúzsky psychiater v období veľkej revolúcie, urobil trošku poriadky v tej psychiatrii, lebo tá bola taká, že pacienti nepokojní boli privezovaní okovami, tak on sňal tie okovy, dal nový zmysel života tým pacientom, rozprával sa s nimi také, a bol to veľký psychiater, veľký mysliteľ. Takže a profesor Matulaj, ktorý pôsobil v 50. rokoch v Pezinku, založil Pinelové hry. To boli také hry pacientov z okolitých liečební, kde sa súťažilo, kde sa tak ľudia stretávali, tak toto sme obnovili a dali názov po Filipovi Pinelovi. Takže je tam teraz busta pekná v nemocnici, aj taký text na takej tabuli orientačnej, takže návštevník sa môže dozvedieť, kto bol ten Filip Pinel. A to, že Pezinčania samotní prestali hovoriť, že cajla, že pôjdeš na cajlu, hej, že tá cajla to bol taký postrah, hej, spúdeš si zlý, šibeti, dáme to sa tak hovorilo, že v Čechách pôjdeš do bojníc a tu ideš na cajlu, alebo do Pezinka. Tá cajla bola taká slávna, hej, a teraz sa oni sami hovoria, že naša Pinelka, tak to som veľmi šťastný, že takéto niečo sa udialo. A za tie roky tí pacienti, lebo tak si predstavím, že keď nejaký chirurg odoperuje niekoho a potom ho stretne na ulici, tak aj ten pacient sa prihlasuje, že zdravičko, že tá noha je perfektná, alebo čokoľvek. A vy stretávate niektorých svojich pacientov a máte k ním možno až taký, ja neviem, osobný vzťah, alebo sa priznávajú vôbec pacienti, ktorí prekonali nejaké ťažšie ochorenia psychické, k vám? Ale áno, áno, hej. Tí, ktorí sa úspešne preliečili, ktorí dobre spolupracovali a potom aj v tej ambulantnej liečbe spolupracujú, tak tí sú veľmi zlatí. Tí naozaj vedia byť veľmi vďační, vedia pekne porozprávať o sebe, hej, že ako žijú. Niekedy som bol sám prekvapený, lebo tie posledné roky som viac riaditeľoval, ako liečil, okrem teda pacientov, ktorých som mal v psychoterapii. Tak niekedy som bol prekvapený a šokovaný, že sme treba spúšťali pacientku so závažnou duševnou poruchou. Ešte nie tak celkom v remisii, lebo tá remisia trvá niekedy dlho, kým nastane.
ale proste bola už schopná prepustenia, tak po nejakom roku som ju stretol, sa mi prihovorila, no ja som nechcel veriť vlastným očiam. Úplne pôsobila ako zdravá, vitálna, vydatá, dieťa čakala, študovala ďalej. A dá sa s tým pacientom už taký osobnejší vzťah aj počas liečby, alebo je to teda proti nejakej profesionálnej etike, lebo väčšinou terapeut, už ako psychoterapeut, by nemal ani vstupovať do nejakého procesu, alebo mal by držať taký odstup. Ako je to u psychiatra? Tak to záleží na tom aj tiež, k akému pacientovi pristupujeme, že o kom je reč. Keď je to pacient s vážnou duševnou chorobou, takzvanou z tých endogénnych, hej, podľa také staršej klasifikácie, tak samozrejme tam vytvorenie takého, nechcem povedať dôverného, ale veľmi takého osobného vzťahu je dobré, až také nevyhnutné, aby ten pacient mal pocit istoty pri tom lekárovi alebo sestre, aby vedel, že sa môže zdôveriť, že to zostane tajomstvom, aby proste cítil tú podporu a hlavne to bezpečie. A pokiaľ ide o pacientov, ktorí sú v psychoterapii, tak tam platia prísne regule. Tam treba, týkanie je pre mňa teda prekročenie hraníc, pretože tým v našej kultúre týkaním sa dávame najavo veľmi osobný vzťah. Hej. Čiže tam má byť psychoterapeut pre toho pacienta jednak odborná autorita, ľudský zrelý človek, morálnych kvalít a vytvára si pacient prenosový vzťah na toho terapeuta, v ktorom sa prejavujú nielen teda ten aktuálny, reálny vzťah, ale aj prenosový. Čiže vidí psychoterapeutovi toho otca, tú otcovskú figuru. A tam je dôležité proste držať tie hranice. Ten terapeut má držať svoje hranice, neprekročiť. Asi aj preto človek niekedy je k terapeutovi, lebo nejaké blízkej osoby by nezveril niektoré veci a zrazu, ak by ten terapeut sa stal blízkou osobou, tak zrazu aj ten pacient začne mať možno zábrany, alebo nejak sa snažiť sa ukázať v nejakom inom svetle, lebo už predsa len pred nami. Je to tak? Je to tak. No, hovorím v tej psychoterapii, lebo to je teda špeciálna metóda. Navonok to vyzerá ako bežný rozhovor, ale nie je to bežný rozhovor. Je to veľmi, veľmi štrukturovaný rozhovor, kde terapeut ako si všíma všeličo, aj hlavne neverbálne prejavy a z toho proste usudzuje, že ako je to u toho klienta naozaj. A pacient má množstvo nevedomých procesov, hej, ale ten terapeut musí rozpoznať, odhaliť. Hej. Čiže takto proste je to proces, v ktorom sa odohráva strašne veľa takých informácií, postojov, motivácií, čin a podobne. Viem, že to je asi zložité, lebo predstavujem si, keby teda ten človek, s ktorým teda držím nejaký odstup, ale už poznám naozaj jeho príbeh a dajme tomu, je to ďaleko za nejakými mojimi etickými nastaveniami, že či tam ten terapeut nemá takú nutkanie nejako trošku ako pokarhať, alebo viete, že povedať, že toto nebolo správne, že čiže toto musí ten terapeut držať, hej? No, nutkanie má, hej, lebo terapeut je tiež len človek z mesa a kosti a proste je to, my tiež cítime svoje, tiež máme svoje nejaké hodnotové schémy, vyznávame niečo a ten pacient nám môže ponúknuť niečo, čo je ako celkom nám cudzie. No, platí základné pravidlo, my nehodnotíme, neposudzujeme, rešpektujeme to, čo pacient má. Druhá vec je to, že či je to pre neho životaschopné, nosné, či je s tým identifikovaný, ako žije, alebo či chce zmenu. Keď chce zmenu, tak samozrejme mu ukážeme, vidíte, ale hovorili ste toto a konáte takto. Čiže môžeme mu tak ukázať cestu, ale v zásade nesmieme implantovať pacientovi naše predstavy o správnom živote. Teraz vás budem citovať. Keby sme chodili so všetkým na terapiu, budovali by sme ideálny svet a to je pásca. A vysvetlite mi túto pástu. Že ja si to tak vykladám, aspoň tú vetu, a povedzte, že istá forma nepohody duševnej je úplne v poriadku a tu by som si mal vedieť dokázať vysporiadať sám. Áno, správne teda ste odhadli, čo som tým myslel. Jasné, ja si nemyslím, že byť šťastný, mať proste harmonicky všetko usporiadané, stále by mal byť sen ľudského individua. Proste určité strádanie, určitá aj taká frustračná tolerancia, určitá nepohoda, určité obdobia, kedy sa človeku ako si menej darí, horšie vstávame, sme mrzutí, máme pocit, že nás všetci opustili alebo nemajú radi. To patrí k životu.
A v čom je to tá pasca? Že keby sme tá teda... pasca je v tom, že stratili by sme odolnosť ako imunitný systém. Aha. Stratíme odolnosť prekonávať bežné prekážky v živote, ktoré treba so začatými zubami prekonať a ísť ďalej. Čiže nie je dobre mať na všetko tútora, na všetko terapeuta, na všetko recept, ako prísť k šťastiu. Lebo človek by si mal tak ako troška aj zaslúžiť to šťastie. A keď je potom taká tá hranica, alebo také to, ako to mám rozpoznať ako nejaký človek, že už som v nejakom stave, s ktorým si neviem pomôcť sám a mám hľadať odbornú pomoc, lebo pri niektorých fyzických ochoreniach, tak keď ma niečo bolí, tak sú typy ľudí, čo okamžite letia k nejakému ortopédovi, aby sa na to pozrel. Potom sú ľudia, takí tí trpitelia, ktorí akože nepôjdem, daj mi pokoj, až keď je veľmi zle, neskoro idú. Je toto veľmi taká dobrá paralela aj k tým psychickým poruchám, že no, ono je to takto. To, čo som spomínal, to sú v podstate také bežné prejavy duševného zdravia bez patológie, akorát ten pocit duševného zdravia sa trošku tak vychýli, hej. Ale keď sa začne rozvíjať alebo prehlbovať tento stav, keď začne byť pre človeka obťažujúci, keď sa klinické symptómy jednoducho začnú jasne ukazovať, treba strata radosti zo života, hej, zvýšená vyčerpanosť, poruchy spánku, nechutenstvo, taký pesimistický pohľad na seba, na svet, markantné zníženie sebadôvery a podobne, tak asi tu máme dočinenia s nejakým depresívnym stavom. Je rozdiel depka, ktorá trvá pár hodín ránnych alebo pár dní, hej, a je niečo iné, celkom depresia ako klinický stav, ktorý má svoj klinický obraz, svoju závažnosť. Hej. Takže to už je potom tak, že keď to trvá, neustupuje a sa to prehlbuje, tak človek už by mal začať rozmýšľať, že hop, toto asi nedám je niečo, čo sám nezvládneme. Ale toto mi jeden psychiatr pri rozhovore povedal, že tu je taký problém takej tej plíživosti tej choroby, alebo tak opisoval to tým známym príkladom variacej sa žaby, ktorá sa postupne od tej studenej vlažnej do horúcej vody uvarí, že človek si akoby zvykne na taký nejaký nový stav a proste, že ja sa mám zle, že nejakým spôsobom sa na to namoce a chápem. Nevie to nejakým spôsobom rozseknúť. No, to je potom už tak troška aj rola takých blízkych ľudí, ktorí vidia tie zmeny, ktoré si človek naozaj sám nemusí uvedomovať. Vidia, treba sa aj, dobre aj to, keď vidia toho človeka s nejakým odstupom, treba, že o mesiac, hej, vidia tú markantnú zmenu, ktorá je evidentná, lebo najbližší príbuzní, keďže žijú s tým človekom, tak naozaj môžu mať problém odhadnúť, že ako sa to zhoršilo, či veľmi, alebo lebo sú s tým stále každý deň. Áno, hej, áno. Takže vtedy človek má počúvať druhých, ktorí mu chcú dobre, ktorí mu chcú pomôcť. Pôjdeme aj k štatistikám za chvíľku, aj teda k tomu možno aktuálnemu obdobiu, ale aj pred pandémiou, teda covidu, sa hovorilo, že duševné problémy, alebo teda tá problematika duševného zdravia celosvetovo je na takom vzostupe, že je to hneď po nejakej klimatickej zmene asi najviac, čo toto ľudstvo momentálne nejak ťaží. Naozaj, že sa to nejak celé zhoršuje? Že čím to je? Čím to môže byť? No, zhoršuje sa to už dávno. Viete, na Slovensku veľa vecí, ko nám prichádza, také, čo už vo svete pomaly začínajú byť ošuchané a také bežné, takže vďaka Bohu, že sa začína hovoriť o duševnom zdraví, lebo my o ňom hovoríme 30 rokov, je len málo kto nás počúval. Takže tak je tu viacero takých bodov, ktoré by som mohol rozviesť. Naozaj zmenou režimu začala dosť výrazne stúpať ambulantná liečba pacientov, ktorí majú hlavne depresívne stavy a úzkostné stavy. Takže to súvisí s tým, že proste doba sa mení, schopnosť adaptovať sa mení u ľudí. Hej, niektorí to uvítali, niektorí to ťažko zvládali. A depresia už v tom období, hovorím také 90. roky, bola vo svete na prvom mieste v neschopnení človeka, čiže skrátené roky života, zvýšená suicidalita, proste horšia kvalita života. Na prvom mieste, čiže... Čiže na prvom mieste z hľadiska strát ekonomiky, hej, takzvaný DALI index. Hej. Čiže Svetová banka vyhlasila poplach, že
treba s duševným zdravím niečo robiť, že je to veľká záťaž, okrem utrpenia človeka, veľká záťaž pre spoločnosť ekonomická, lebo to sú ľudia, ktorí sú pracovneschopní a okrem toho taký akoby finančne po tej zdravotnej stránke dráhy. Hej. Takže začal veľký výskum mozgu, tých mechanizmov, ktoré súvisia s našou psychikou. No a ten výskum priniesol aj nové psychofarmaka, tú tzv. Skupinu SSRI a nové antipsychotika, ktoré sú veľa lepšie ako tie klasické prvorádové, čiže bol to veľký pokrok v tom, že ľudia sa začali intenzívnejšie liečiť, psychiatria získala takú dôveru, začala tá éra modernej psychiatrie. A to je aj to, čo si spomínal, že prechod z tých zariadení, ktoré vyzerali ako nejaké odkladisko pacientov na moderné nemocnice. Čiže za 20 rokov sa zhruba zdvojnásobil počet ambulancií, ale ešte viac sa zvýšil počet ambulantne liečených pacientov. Takže dneska, posledné roky, môžeme hovoriť, že každoročne sa lieči okolo 400 tisíc pacientov a v ambulanciách psychiatrických. To je, už keď sme pri tých štatistikách, 400 tisíc na Slovensku, keď máme nejakých plus minus 5 miliónov obyvateľov. Len z dospelej populácie. Len z dospelej populácie. Ešte, a teda je tam ešte nezahrnuté číslo ľudí, ktorí by sa mali liečiť a neliečie sa. Jednak to, lebo tá prevalencia je ďaleko vyššia. Potom tam nie sú ľudia, ktorí sa liečia, ale treba sú praktického lekára všeobecného alebo o iného špecialistu, dosť neurologov liečiť, také hlavne úzkostné stavy sami, hej. Takže v skutočnosti je to ďaleko viacej. No a bohužiaľ teda tie podmienky pre dobrú kvalitnú liečbu sú dosť náročné, ťažké, pretože je strašne veľa pacientov na jedného lekára. Vychádza to okolo 30 pacientov, čo je teda neumerne veľa, malo by to byť taká polovica, 15, lebo my čo... Bavíme sa o denne? Denne. Denne 30 pacientov. Áno. Čiže keď to rozdelím na nejakú tú pracovnú dobu, tak naozaj ten... 15 minút. Hej. 15 minút, čiže strašne málo. Hej. Uh-huh. Sú pacienti, ktorí chodia na kontroly, dostanú len injekciu, sestrička sa s nimi porozpráva jednodomými vetami, ale aj ty by mali mať takú väčší čas na porozprávanie sa, lebo to nemusí byť vždy veľký problém, ale tomu pacientovi veľmi pomôže, keď sa rozpráva s niekým, koho pozná, komu dôveruje, kto mu rozumie. Takže, to mi príde presne taká vec, že ešte možno pri nejakom kolene alebo čomkoľvek, tak tam prídem a v podstate tam nepotrebujem nejaký veľmi osobný kontakt, ale skôr taký ten výkon. A pri tomto, keď si predstavím, že keď konečne človek sa aj odhodlá do niečoho pustiť takéhoto nejakého zápasu s tou duševnou chorobou. A nakoniec štatistika, ako hovoriť, že prídem tam a 15 minút a idem preč, tak môže to byť aj pre toho pacienta možno také až je to demotivujúce. Je to nepríjemné, aj keď treba povedať, že tým prvo vyšetreniam sa venuje viacej času, ale zase na okor iného. Hej? Takže je to, proste sme v kurze, máme, si myslím, že dobrú povesť, lebo predsa len väčšina ľudí, keď má problémy, tak vyhľada toho psychiatra, nejde za nejakými šarlatánmi, tak je to taká veľká výzva, že čo s tým odborom ďalej, ako zabezpečiť, aby pacient dostal ozaj adekvátnu starostlivosť, aby tá liečba mala úspech, takže teraz tento rok je teda na Slovensku, dá sa povedať, rok duševného zdravia, pretože sú aj nejaké programové vyhlásenie vlády v tomto smere, takže očakávame, že by sa mohla tá situácia zlepšiť, ale k tomu treba predovšetkým ľudí, lekárov a sestry v nemocniciach psychiatrických, ktorí sa starajú o pacientov, lebo inak to budú prázdne reči. Táto covidová doba vlastne si trošku šiftla, tak posunula celú túto problematiku, lebo tým, že sme sa trošku zastavili, tak sme si to aj celé douvedomovali, ako sa niekde hovorí, že tá duša nás tak dobehla, to telo uponáhlané, a uvedomili sme si všetky tie ťahy, no a plus teda prišiel tejto ťažký rok sociálnej izolácie, k tomu sa dostaneme. Tak v akej dobe žijeme, keď by sme to mohli charakterizovať, a vlastne aký sme z pohľadu duševného zdravia a z vášho psychiatrického? Tak poviem to trošku tak metaforicky, že žijeme v dobe, ktorá tak potenciuje
zvýšený počet alebo nejaké percento ľudí, ktorí majú akcentovanú alebo až abnormálne štrukturovanú osobnosť. Hej. Čiže je hodne ľudí, ktorí majú narcistické črty, až narcistickú poruchu. Hraničná porucha je častejšia. Hej. Čiže sú to ľudia, ktorí proste, to sú poruchy, ktoré veľmi súvisia so spoločnosťou a s dobou, v ktorej žijeme. Okrem toho je to doba, v ktorej sa patologické stáva normálnym, ale lož sa stáva pravdou, mohol by som povedať tak teraz trošku už nielen psychiatrické, ale tak akoby sociologicky. Takže je to doba zaujímavá, iný pohľad na ňu majú treba starší ľudia, iní mladí ľudia, ktorí vnímajú ten obraz doby ako svoj, ako samozrejmý. Takže je to zaujímavé. Ono vždy sa to niekam posúva. Uh-huh. Hej, netreba byť pesimistom, ja si myslím, že je dostatok dôvodov na to, že ľudia sa treba zase vrátia niekde ku koreňom svojho bytia a už sú tu náznaky, že šetríme si svoju zem, aj keď najväčší problém preľudnenosť zatiaľ stále nie je riešený. No a teda, ako Angličania tak hovoria, že the grass was greener, ako keď sme my boli mladí, tak všetko bolo tak inak. Vnímate to teda? Na jednej strane hovoríte pozitívne, na druhej strane, že tá skladba tých duševných chorôb sa mení. Vidieť to na tej štatistike, tá je presná z tej ambulantnej sféry. Hej? Čiže okolo 400 tisíc pacientov sa aj v Lani liečilo a najväčšiu časť tam predstavujú tie poruchy emócií, afektívne poruchy, čiže tie F30, hej. Čiže to sú tie depresie. F30. Áno, potom F40, hej, a vyššie. To sú tie úzkostné poruchy, neurotické, somatoforme, úzkostné poruchy. Takže, no a potom samozrejme sú to nejaké závislosti, organické poruchy starších ľudí. Dosť nám rastie diagnostika detských poruch, duševných poruch v detskom veku. Pedopsychiatrov je hriešne málo, hej, takže dokopy je niečo medzi 600-700 psychiatrov, tak okolo 630 tuším. A je to málo, proste je to je málo psychiatrov a strašne málo detských psychiatrov. Keby bolo dvojnásobný počet psychiatrov, tak je to stále majú čo robiť. Majú čo robiť. A to keď si naznačil, že s tými detskými psychiatrami, myslím, že ja som si to dohľadával, že ich je na Slovensku aktuálne 45, čo stretnúť živého detského psychiatra je v podstate aj taký aj... To nemáte šancu. Nemáme šancu. Ale to hovorí a psychiatri... taký tí dospelácky, alebo tak, čo riešia dospeláckých pacientov, že v podstate napriek tomu, že vyšetrujem dospelého pacienta, riešim jeho problémy z detstva. Je to tak, alebo súvislí? No tak áno, tie úzkostné poruchy aj depresívne, to je proste klinický obraz niečoho, čo sa v tom človeku udialo od narodenia po súčasnosť. A to je niečo, čo súvisí s tým, že aký život si ten človek vybral, ako žije, aký má seba obraz, aké vplyvy v ranom detstve na neho boli, ako vznikala vzťahová väzba, akých mal rodičov, ako zažíval víťazstva, prehry, hej. Aký bol, kde sedel v triede, keď bol v 5. triede, hej. Čiže, či bol vodca, alebo či bol ten, ktorý sa len pozeral z kútika na to, na ten svet. Hej. Proste množstvo faktorov a je zrejme, že z psychodynamického hľadiska súčasnosť pacienta má veľkú súvislosť s jeho minulosťou, s jeho ranným obdobím. Dá sa povedať, že akoby možno veľa tých ľudí s takými práve narcistickými a inými poruchami kompenzuje možno niečo z toho detstva, kde to ako keby... Áno, hej, to je taká ďalšia etapa toho popisu toho stavu. Hej, oni proste žijú pod určitým sebaobrazom, akýmsi diktátom, že ako máš vyzerať, aký máš byť, ako máš žiť, hej. Veľkú rolu tu hrajú médiá, hej, čo ponúkajú, aké hodnoty ponúkajú ako vedúce k šťastiu. Hej. Je to tá krása, je to tá štíhlosť, je to tá atraktívnosť, je to tá celebrovanosť a podobne. Hej. No až sa stane jedného dňa, že človek sa zobudí s panickým atakom, vylaká ho to, ide na pohotovosť, urobia mu EKG, povedia mu, že to není telesného pôvodu, že srdce je zdravé a všetko ostatné, dajú mu diazepam a ide domov. No celé, keď sa to zopakuje znova a človek sa toho bojí, vyhýba sa situácia, v ktorých to nastalo a začne sa mu život meniť. A príde do terapie a urobíme si rozhovor a vidíme, že
ten človek sa dostal na akési ráz ceste, kedy už nevedel ako ďalej a ten panický atak ho vlastne akoby zastavil. Má šancu sa obzrieť, urobiť si bilanciu a v terapii si povedať, ako chcem ďalej žiť. OK. Trošku tak metaforicky pekne, povedané. Pekne, chcem chytiť na to, že s tými deťmi, že máte pocit, že dnešné deti, okrem teda toho všetko, čo ste povedal, tých sociálnych sietí a tá ponuka toho obrazu ideálu prílišná, ešte môže byť teraz horšia situácia v rámci toho, že keďže sme taká tá fyzicko-emočná, sociálna, že tá sociálna teraz, takmer rok tie deti nezažívajú taký ten normálny život a dajme tomu, všetci aj dospelí máme nejaké kompenzačné mechanizmy, ktorými sme si to nejakým spôsobom snažili vylepšiť, ale u tých detí je to predsa len náročnejšie, že máte pocit, že možno aj deti, ktoré nemajú byť prečo zakomplexované a tak ďalej, po tomto roku, takomto zvláštnom, môžu mať v budúcnosti nejaké problémy práve takou nejakou posttraumou, že naozaj to je taká stratená generácia, ako sa mnohí vyjadrujú. Ja neviem. Neviem, či to nie je predčasné takto hodnotiť, lebo to je, viete, do hry vstupuje strašne veľa faktorov, že ja si nemyslím, že to globálne narobí nejakú extra škodu a nakoniec to jednoročné také prerušenie toho normálneho behu toku života, tak ako nemusí z hľadiska celoživotného až tak veľa znamenať. Neviem, neodvážim sa povedať, že áno, táto doba poškodila deti vo vývoji a bude v dospelosti medzi nimi viacej jedincov, ktorí trpia na nejakú psychickú poruchu. Nedovolil by som si to tvrdiť. Že to bolo taký odklon od zabehaného rytmu, to je pravda, ale aký dopad to bude mať, uvidíme. Neviem, uvidíme. Mám tu napísané, že úzkosti a depresie, v tom ste vy doma, v tom ste vy špecialista. Tak otázka je, že čo je vlastne úzkosť, alebo nejaká tá patológia úzkosti? Prečo človeku príde úzkosť? Čo je to úzkostný stav? To je vlastne ťažko definovateľný stav. Aj pacienti to popisujú s takými obťažami. Je to niečo také neurčité, také amorfné, ale je to vnímané ako silný tlak, silná nepohoda, nejaké zovretie. Hej. Najčastejšie to lokalizujú do tejto hrudnej oblasti za sternum, za hrudnú kosť. No a prejavuje sa to celým radom klinických, psychických aj somatických príznakov. Je? Čiže tých psychických, napätie vnútorné, taká podraždená nálada, je tam zhoršená pamäť, tak sekundárne z toho stavu je tam obavné myšlienky sú prítomné, že kedy to vlastne znova prepukne. Čiže to je niečo, čo existuje. Je to ťažko popísateľné, ale je to veľmi nepríjemné. A sú zdroje nejakej tej úzkosti, že čo by som mal teda nejakým spôsobom vynechať, alebo naopak urobiť, aby ma tá úzkosť obišla? No, to je dosť závislé od toho, že v akých podmienkach ten pacient žije. Hej? Že sú situácie, ktoré vyslovene provokujú úzkosť a to si ten človek môže tak ako si zmapovať, že ktoré sú to. Napríklad, keď raz mal zážitok, že vyšiel von z domu a prepadla ho úzkosť, tak už je to viazané na tú situáciu. Hej? Čiže sa začne tak agorafobicky správať, čiže vyhýbať sa miestam, kde tá úzkosť sa vyskytla. Hej? No a potom sú to aj niektoré také treba zlé dýchanie, hej, nepravidelné plitké dýchanie, to tiež samo o sebe môže navodiť úzkosť. Takže to je stav, ktorý prichádza buď v atakoch, čiže taký panický atak, čo je teda masívna úzkosť, ktorá rýchlo nastane, ako by prišla z neba, hej, že by to niečo také prekvapujúce, až po také úzkostné ladenie, ktoré charakterizuje toho človeka vlastne stále, hej, že je v takom úzkostnom očakávaní, že sa niečo udeje, stane, že mu bude zle, odpadne, má treba črevnú motilitu zvýšenú, čiže musí častejšie chodiť na záchod, zvrbí ho telo a tachykardiu má
Čiže táto úzkosť, ja si uvšimujem práve takýmito ako somatickými javmi, viac menej skoro vždy sa prejaví. A je to teda stav, že už po nejakom prvom, druhom, nejakom takomto príbehu a takú, ako tu voláte, je čas navštíviť nejakého terapeuta, možno až psychiatra, alebo... Nie, alebo... ešte nie, ešte nie. Ja si myslím, že to by bolo práve to vyrábanie toho pacienta za každú cenu, hej. Niekedy sú to stavy, ktoré raz prídu a už sa neobjavia, alebo po dlhom intervale časovom sa objavia. Takže netreba so všetkým bežať za psychiatrom, ale isté je to, že keď tá frekvencia sa zvyšuje, čiže je to niekoľkokrát za týždeň, tak je to už signál, že ozaj, že toto má už chorobný charakter a človeka to môže aj sociálne indisponovať. Stáva sa proste akoby, začne sa svoj život podrobovať tejto úzkosti a to je signál, že treba vyhľadať odbornú pomoc. Niekto hovorí, že z tej Maslovej pyramídy, že z tých základných potrieb, že naozaj, že keď sa pozrie na ten spodný rad, že tam väčšinou niečo bude chýbať, nejaká jedna, dve, či už to je nejaká pocit bezpečia, spánok, či nejaké jedlo, pohyb. A že keď vlastne toto, ten človek ako keby si spraví taký audit, že vie sa zbaviť úzkosti, že ak dobre spí, ak sa dobre hýbe, ak dobre papá, ak teda má vo svojom okolí ten pocit bezpečia, tak že toto môže byť nejaký... Áno. Ono, základom života bez evidencie nejakého diskomfortu, bez evidencie úzkosti, bez evidencie depresí, je vlastne taká vyvážená forma života. Ja mám na to také tri piliere a to je pilier, ktorý sa týka profesie, že človek robí prácu, ktorá ho baví, sa tam ako si uplatňuje, sa realizuje, naplňajú sa mu také predstavy o sebe, ktoré mal od detstva, čiže je saturovaný po tejto stránke, netrpí väčšími frustráciami, proste má to šťastie, že môže robiť v živote to, čo má rád, čo ho baví. Hej. Ten druhý sa týka takého rodinného zaradenia. Ak sa mu naplnili sny o dobrom manželstve a to dobré manželstvo mu funguje. Má deti, je rodine ako si obklopený, má tam svoje zázemie, má tam svoju istotu a vie zároveň aj rozdávať tieto stavy, pocity bezpečia a dôvery ostatným, tak má pocit, že je rodine v poriadku. Keď tá rodina nefunguje, keď ho frustruje, tak je to narušený pilier. Tak nemusí to byť len ten štandardný model, že tam otec má dve deti, ale môžem byť hoci ktorým členom samozrejme, tej vzorci. Ale treba povedať, že mama a otec sú dosť rozhodujúci v tom rannom detstve. To určite. Hej. Ten tretí pilier? A tretí pilier to je to ostatné. Čiže voľnočasové aktivity, koničky, priatelia, nejaké poznávanie sveta, poznávanie ľudí. Proste už aj to, že si človek má s kými sadnúť do kaviárne na kávu, porozprávať sa, len tak o bežných veciach, nemusia to byť siahodlé filozofické uvahy, tak je dobrý, dáva to dobrý pocit, že som v poriadku, mám aj toto zabezpečené. Čiže tieto tri piliere, keď sú stabilizované, naplnené patričným obsahom, tak vlastne človeka chránia. Čiže keď bilancuje svoj život z nejakého dôvodu, povie si, že však v podstate mám všetko, čo potrebujem, váži si to, rozvíja to, tak je dobré. Teraz tá úzkosť, ako sme ju načali, čo je nebezpečná pre mňa, teda, že sem tam príde nejaký atak, môžem si na to aj zvyknúť, že zvyknem si, že sem tam a takáto úzkosť popadne, ale inak je to OK, alebo no, že môže mi to niečo byť ako nejako predsieňou, možno až nejaký depresie, alebo že... Áno, častokrát tá úzkosť a depresia sa vyskytujú spolu a tak sa akoby premiešavali, hej. No, ťažko si na to zvyknúť, lebo je to subjektívne vrcholne nepríjemné. Okay. Vrcholne. Proste je to až také utrpenie a keď to napríklad sa zmení na depresiu, tak ten fenomén utrpenia je tam vyslovene rozhodujúci. Hej. Takže ono, je to aj častá komorbidita, čiže výskyt týchto obidvoch javov, symptómov alebo diagnóz súčasne. No a teraz sme prešli plynule do tej depresie. Ano. A to sa hovorí, že istú formu depresie
môže mať v podstate každý z nás. Je to naozaj pravda, že sme nejak už predisponovaní, alebo niekto je viac, menej predisponovaný? Je to teda dedičné? Opýtam sa tak, alebo mám už vo vienku to, že budem depresívnejší ako niekto iný? Dobré otázky, hej. Navádzajú k tomu, aby sme si povedali jasne, že nie je depresia ako depresia. Sú depresie, ktoré majú do určitej miery aj taký ten hereditárny potenciál. Čiže sú vrodené, alebo respektíve je tam vrodená dispozícia k tejto depresii. Hej. Čiže keď je to v príbuzenstve, tak je tam určité riziko. Hej. Ale sú depresie, ktoré súvisia skôr s tým osobnostnou štruktúrou. Tie majú trošku iný charakter. Tie prvé depresie, sa im hovorilo endogénne. Hej. Čiže oni akoby mali svoj život bez ohľadu na to, v akých podmienkach pacient žil. Hej. Čiže príde jar, jeseň, tá depresia sa rozvinie. Ono vždy sa tam nájde aj niečo to osobnostné, ale proste je to choroba, ktorá má akýsi taký, tak zjednodušene povedané, vnútorný podklad, vnútorný základ. Uh-huh. A čo je spúšťačom? Teda, že dajme tomu, nemám v rodine žiadne, alebo naopak aj mám nejaké anamnézy a zrazu príde, že je to nejaká strata blízkej osoby, alebo nejaký smútok? Ten spúšťač je strata, hej. Aha. To je veľký fenomén, ako taká, hej. Čiže to môže byť strata blízkej osoby, milovanej, ktorá tomu pre toho človeka veľa znamenala, hej. Ale to môže byť aj strata takého idealizovaného sebaobrazu, hej. Uh-huh. Keď má ten človek predstavu o sebe, že čo všetko v živote dosiahne, aký bude úspešný, obľúbený a podobne a nenapĺňa sa to, tak je to tiež fenomén straty. Hej? No a tieto straty vyvolávajú určité emócie. Tou základnou emóciou, ktorá sa tu objavuje, je ani nie tak smútok, alebo ľúto sa podobne, ale hnev. Hej? Keď ste boli mali a hrali ste sa na piesku a prišiel starší a zobral vám autíčko, tak ste sa čo? Nahnevali. Buď báli, alebo nahnevali, hej. Nahnevali, hej. Čiže to, no a s hnevom máme problémy, lebo hnev tak v tejto civilizácii, v tejto kultúre, ako si sa nepovažuje za to správne prezentovanie sa. Aha, okej. Okay. Takže ten hnev je ukladaný, hej. Je, že to potlačanie hnevu od mladá nie je v poriadku, hej? No, nie je v poriadku, lebo on potom ten hnev sa nakoniec aj tak prevalí, hej, buď neadekvátne svojou silou, intenzitou a obrazom, alebo proste prerastie do tej depresie. Uh-huh. A teraz, keď už veda pokročila a viete o tom ďaleko viac, ako sa vedelo pred desiatkami rokov, čo sa deje v mozgu ako takom, že keby ste mi to tak lajkovi chceli vysvetliť, no. Keď si pozriem depresiu mozog a teda nedepresívny mozog. Čo sa bude? Problém je ten, že keď si ho pozrieme nejakým zobrazovacími metodami, že tú depresiu ani tak nevidíme. Proste keď pacient zomrie a mal depresiu, na pitve sa nejako neukáže. Hej? Ale tie novšie zobrazovacie metódy, ktoré ukazujú nielen štruktúru, ale aj funkciu mozgu, nám ukazujú, že sú určité oblasti, ktoré sú akoby zodpovedné za to, alebo súvisiace s tým klinickým obrazom depresie. A keďže základom psychickej činnosti je prenos informácie z neurónu na neurón, tak a deje sa to prostredníctvom nejakých látok, ktorým hovoríme neurotransmitery, čiže prenášače nervového vzruchu, tak vieme, že serotonín treba si je veľmi zodpovedný za to a dopamín, že akú náladu máme. Hej? Uh-huh. Takže je to preštudované na molekulárnu úroveň, ale stále to vlastne dáva obraz, že ako to vyzerá v mozgu už pri tomto patologickom stave. Čiže vždy treba ísť za tým hľadať tie príčiny, ten pôvod, ktorý je hodne aj v tej štruktúre osobnosti. A teda depresívny človek väčšinou rovná sa nejaký samotársky človek a neznamená to, že žije sám, ale môže byť aj v veľkej spoločnosti, ale sa uzatvára do nejakého. Čiže tá samota... Keď vidím vo mojom okolí človeka, ktorý je ako keby depresívny, tak mám mu ponúkať nejakú spoločnosť, pomoc, alebo ako to funguje? Ako sa dá pomôcť človeku s depresiami? To je taká veľmi zaujímavá otázka, pretože máme prirodzenú tendenciu osloviť takého človeka a pomôcť mu. Hej? Len musíme rešpektovať to, že či on je schopný, či má
dostatok energie, odvahy vyhovieť našim radám, hej? Mm-hmm. Pretože tie rady väčšinou sú na takej kognitívnej úrovni, že typu, že to má každý občas, nič si z toho nerob, to prejde, ale však ty si silný, ty to prekonáš, dokážeš to a čo by si chodil s tým za druhými, však porozprávajme sa a ti to pomôže, hej? Ale treba chodiť von na prechádzky, to sa rozplynie. No bohužiaľ, ten depresívny človek, aj keď chce, tak ako si ťažko zbiera guráž na to, aby vyplnil tieto rady očakávania mm-hmm. a tomu vlastne v konečnom dôsledku prehlbí tú depresiu. Pretože to nedokáže zvládnuť. Áno, lebo si vyčíta, že však ani toto som nedokázal urobiť. Mm-hmm. Čiže to sebavedomie, ktoré pri depresii je prudko poklesle, tak ešte je horšie na tom. Je depresia vraj bolestivá? Je to pravda, že ľudia že trpia doslova, že bolestiami a akoby také nie celkom nemôžu ukázať, že koleno ma boli, plece ma boli, ale že vnímajú to ako bolesť? Áno, platí to, hej, a je to veľmi ťažká, nepríjemná bolesť, uh-huh. ktorá má akoby taký ten fyzický charakter a pritom je to duševná bolesť. Uh-huh. A teda táto klinická alebo chronická depresia, že nie sú to len také, ako ste hovorili, že dajme tomu na jar, na Vianoce, keď som náhodou osamelý, alebo niektoré takéto obdobia, ktoré sú trošku také depresívnejšie, tak je naozaj, že to už nejaká predsien až takých tých seba deštrukčných a seba poškodzujúcich mechanizmov, povedzme aj samovrážd? To môže byť, hej, ale tie samovraždy nie sú viazané len na ten opis, ktorý ste teraz povedali. Ono typické pre depresiu nie je ani tak, že ten stav sa chronifikuje, môže sa to stať samozrejme, ale častejšie je to, že je to rekurentné, čiže návratné. Mm-hmm. Čiže je to depresia, ktorá má vysoké percento recidívy. Čiže vy, aj keď to ako psychiater s pacientom zvládnete, nejakou terapiou, nejakými medikamentami, človek vyjde von, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa to vráti. Áno, tak do 2 rokov uh-huh. viac ako polovica pacientov má šancu, aby sa to vrátilo. Hej. Preto je dôležitá aj tá farmakoterapia, lebo v tomto prípade je veľmi kľúčová a je potrebné užívať tie lieky aj vtedy, keď sa pacient cíti dobre. A treba mu to vysvetliť, že tie lieky sú dôležité na to, aby preventívne pôsobili, aby zachytili tú opakujúcu sa depresiu návratnú. Teda, keď sme pri tých už samovraždách, alebo teda som tak naťukol, tam tie štatistiky sú tiež veľmi hrozivé, zaujímavé, lebo ja poviem taký model, že dajme tomu v rámci Slovenskej republiky, keď si vytiahnete štatistiky za nejak posledných neviem, 10 rokov, počet ľudí, ktorí umrie pri dopravných nehodách, je výrazne nižší ako pri samovraždách. Pritom sa strašne veľa rôznych opatrení robí, či už na cestách, od nadúrovňových križovatiek, dopravného značenia, všetkých tých zebier, rôznych tých policajných kontrol. A práve nejaké preventívne opatrenia ako štát veľmi, čo sa týka duševných chorób, ktoré vedú až takýmto konečným nejakým stavom, nejak si ich nevšímam, alebo nevidím ich. Ako to vidíte, toto vy? No, presne, je to presne tak, ako hovoríte, a je to ešte horšie. Takže, čo k tomu povedať? No, áno, je smutné, že taký fenomén, ako samovraženosť, má takú nízku mediálnu nejaký imidž, nejakú charakteristiku. Proste jednoducho je to 10 ročia prehliadané, ignorované, vytesňované a mala by to byť agenda hlavných predstaviteľov štátu, pretože to je fenomén, ktorý nie je len psychiatrický, nie je len medicínsky, je celospoločenský. Hej. Čiže mne je to veľmi ľúto, že dopravné nehody, kde vidieť, že proste tie kampanie, tá medializácia, ktorá sa až tak vtiera. Čo je správne. Je to správne a má to tiež svoj efekt. Hej. No na druhej strane, ale treba povedať, že počet samovrážd je u nás
nechcem povedať, že relatívne nízky, ale v podstate sme počtom samovražd na nejakú jednotku, treba z 10 tisíc alebo 100 tisíc obyvateľov, takmer presne v priemere Európskej únie. Uh-huh. Čo teda neznamená, že to je OK? Nie je to OK, samozrejme, ale zaujímavé je aj to, že napriek očakávaniam, a to vždy dávam študentom otázku, že čo si myslíte, kedy bolo samovražd viacej? V starom režime, kde základnou charakteristikou bola sociálna zabezpečenosť, alebo v tomto novom? Každý povie, že v novom. Je to optický klam, ktorý vzniká tým, že sa teraz hovorí o tých samovraždách. Mm-hmm. Za predchádzajúce éry to sa ututlávalo, hej. Ale ja som si v tej knižke dal takú námahu, že som námahu. Ma to tak zaujalo, že som vyrátal priemerný rok za posledných 15 rokov pred 89., koľko bolo samovrážd a koľko bolo samovrážd za posledných 15 rokov pri písaní tej publikácie. My sme vydali takú publikáciu o samovraždách, hej, pezinské autory väčšinou. A vyšlo mi, že za predchádzajúceho režimu bolo o 20% samovrážd v tom priemernom roku viacej. Mm-hmm. Čiže ťažko interpretovať tento jav, všeličo prichádza do úvahy, ale určite je aj vďaka tomu, že podstatne sa zlepšila dostupnosť psychiatrickej starostlivosti, predsa len tá tabuizácia psychiatrie ako takej povolila, nie je už taká ostrá, trošku sa to zlepšilo, proste ľudia sa už tak nehambia chodiť k psychiatrovi a naozaj ako som počul jednu anketu v rozhlase, kde každý respondent povedal, že ak by mal psychické ťažkosti, tak ide k psychiatrovi teda hľadať odbornú pomoc. No a potom aj tá osveta, tá edukácia obyvateľstva. Toho nikdy nie je dosť, ale proste každý takýto čin, treba aj táto knižočka, aj toto, že tu sedíme a rozprávame, má svoj hlboký význam. No, to, keď sme hovorili na začiatku tie štatistiky, 400 tisíc ambulantne liečených, alebo teda liečených, ano. A potom tie čísla, ktoré nie sú liečení, tak vraj teda až každý piaty človek nejakým spôsobom je v styku s nejakou menšou alebo väčšou duševnou nepohodou, až takou, že by mohol vyhľadať odbornú pomoc. A pri tých samovraždách, to je presne, čo ste povedali, že je to aj taký ten spoločenský problém, lebo ja za svoj život asi by som narátal nejakých 5-6 ľudí, ale všetci to boli ľudia, ktorí mali aj rodiny a boli vlastne v takom vrcholnom akoby období svojho výkonu. Či to bol muzikant, či to bol kreatívec, či to bol človek športovec a stalo sa to. Čiže nie je to niekto, kto je niekde na okraji, koho si to môžeme predstavovať, že... Tak viete, veľa faktorov hrá rolu. Treba u tých ľudí, ktorí niečo dosiahli, je to také prekvapujúce až také šokujúce. Hej, mladá herečka, úspešná, spácha samovraždu. Úspešný športovec spácha samovraždu. Čo sa tu deje? No, ja keď som nastúpil na psychiatriu, tak som bol dlho presvedčený, že samovražda to je tak silné potlačenie pudu žitia, že to sa nemôže udiať inak ako tým, že vznikne duševná choroba, ktorá to pacienta zmení v tom zaobchádzaní s tým pudom žitia. A zistil som, že to tak celkom nie je. Že nemusí to byť patologický stav čo do klinickej symptomatológie. Nemusí to byť hlboká psychotická depresia, kedy má človek depresívne bludy. Hej. Môže to byť osobnosť, ktorá má treba úspech, je dobre etablovaná, zakotvená, ale príde niečo, čo naštrbí ten sebaobraz, čo naštrbí tu taký ten svoj obraz vo svete, ako je ten človek vnímaný. Uh-huh. Si pamätám jedno suicidom človeka, ktorý proste mal len podozrenie, že manželka nie je v poriadku, čo sa týka vernosti a že ten tréner osobný, že je tam nejako do toho vzťahu zakomponovaný. Proste neuniesol túto akoby porážku tej svojej jedinečnosti pre tú manželku. Uh-huh. Takže tieto suicidné sklony sú možno tiež už až geneticky dané, alebo že je tam, že to nie je na prvý pohľad vidno a môže nejaký spúšťač, že niečo príde, ktoré tak keby rozbehne a človek s istými
ako keby danosťami, žiaľ, ktoré, o ktorých nevie, tak je citlivejší. A tá túžba po nebytí, ak by som to mohol takto nazvať, po nebytí, tak to je u neho silnejšie? No, zdá sa, že áno. Viete, ťažko rozhodnúť, čo hrá rolu, lebo častokrát v takýchto prípadoch, áno, tá rodinná anamnéza je pozitívna. Čiže zistíme, že v rodine suicidum už nejaké bolo, hej, to je fakt. Ale môže to byť aj bez tej anamnézy. Môže to byť proste jednoducho osobnosť, ktorá sa takto vyvinula, dostala sa do takéhoto závozu a proste tá túžba nebyť je silnejšia ako žiť, treba s tým pocitom hanby alebo neúspešnosti. Teraz prekleniem vlastne toto, lebo to je veľa tých samovrážd alebo takých pokusov o samovrážde. Niekedy je také fakt, že také volanie o pomoc, aspoň v tej štatistike to tak vyzerá, že a hlavne u žien je teda väčšie číslo toho takého pokusu. A na to funguje na celom svete, teda aj na Slovensku, niečo ako nejaká krízová linka. Ako také, ja to tak hovorím, že keď mi horí dom, volám hasičov, lebo mi horí dom. Proste nevolám ich len tak, že sa mi niečo zdá, ale horí mi dom. Tak keď sa už človek rozhodne, že zavolá na krízovú linku, pravdepodobne jemu tiež niečo horí a rozhodol sa, že to treba riešiť. A na Slovensku teda, ak odrátam takúto platformu, kde vám to pravdepodobne zdvihne nejaký študent medicíny, ktorý má nejakú niečo tak akože spísané, na, ako sa má pýtať, tak máme jedinú linku pre dospelých a to je Nezaúdka a ja som z hrôzou zistil, že to vlastne štát neplatí, že to je treťosektorová vec, že každý rok sa na to zbierajú peniaze, aby to vôbec fungovalo. Ten rok je extrémne preťažená a tak ďalej. Ako vy vidíte toto ako za tú celú svoju niekoľko desaťročnú prax, že stále na Slovensku nemáme proste štátnu linku, ktorá by bola, že krízová linka, takisto ako hasiči, ako je sanitka, ako sú policajti, mestská polícia, čokoľvek. Tak čo mám k tomu povedať? Je to hrozné. Fakt je to hrozné, že je takáto situácia, kedy si existovala linka pomoci, ktorá bola, myslím, platená z prostriedkov toho ešte kedysi ONZ-u, alebo ako to bolo, hej, sa tam striedali psychológovia, psychiatri v službe pri telefóne. No, potom to zaniklo, nikto to neobnovoval. Prišla Liga, teda úplne geniálny nápad, geniálna udalosť, ktorá sa začala starať teda o zdravie duševné aj z hľadiska tej prevencie, ale je nenormálne, viete, aby tá linka žila zo zháňania peňazí, ktoré Liga robí. Hej, že to je taká hanba, skutočne to je niečo, čo nás diskvalifikuje ako národ, ktorý proste nemá úctu k duševnému zdraviu. A to sa vypomstí, viete, lebo duševné zdravie je aj základom dobrého telesného zdravia, základom prosperity, základom práce schopnosti ľudí. Takže o čo tu ide, hej? Sú to smiešné peniaze z hľadiska. To som chcel tiež povedať, že keď si zoberiete dnes v rámci pandémie sa hocikedy vyhodí pár desiatok miliónov na nejaké testy, ktoré fungujú, nefungujú. Áno. A toto sú smiešné peniaze, to sú 100 tisíce na úplne funkciu linky, kde sedia odborníci, ktorí to robia v podstate vo svojom voľnom čase veľakrát. Áno. Ako ste povedali, že dnes možno je takéto momentum, práve že to duševné zdravie, alebo tá téma je na takom výslní a začalo sa o tom rozprávať, v podstate nie média, influencera, ktorý by teda nezmieňoval nejakým spôsobom duševné zdravie. Pred pár dňami dokonca bol taký festival o duševnom zdraví. Ja som to sledoval, priznám sa, že možno som tam započul za celý ten čas jednu vetu, dve, ktorá bola záhlbkou nejakého mainstreamu, väčšinou to bolo také naozaj populárne, ale potom som si tak povedal, v podstate, keď sme ako teda muzikanti, že keď z tohto vzniká taký tanečný pop, aspoň sa to dostane možno medzi viacej ľudí a vznikne nejaký tlak a že možno vznikne aj kvalitnejšia muzika a že už len týmto krízovým linkám by to mohlo pomôcť, alebo krízovej linke. Ako to vy vidíte tak teraz z toho pohľadu, keď už ste dôchodca a môžete bilancovať? Ste optimista, čo sa týka toho duševného zdravia? Tak áno, pohlo sa to, hej. Čiže ja si myslím, že teraz už to treba len udržiavať a zveľaďovať. Proste tá téma nech zaznieva. Druhá vec je, že aj mne vadí, viete, že to sú také príležitosti, ktoré vyslovene takí konjunkturalistickí jedinci vedia využiť vo svoj prospech. Čiže nejde im o prezentáciu duševného zdravia, ale hlavne vlastnej osoby. Takže, ale to už je jav, ktorý táto spoločnosť má ako normálny. Som povedal, že jednou z tých charakteristik
charakteristik tejto doby je to, že patologické sa stáva normálnym, a že sa spoločnosť neurotizuje a psychopatizuje, takže áno, vďaka za to hovorím, ale prosím, mohlo by to prebiehať trošku adresnejšie, kultúrnejšie, výberovejšie, čo sa týka teda ľudí, ktorí to prezentujú, ktorí túto tému ponúkajú populácii, takže no ale tak vyvíjame sa, hej. Ja to vyvíjame sa. Takže je to evolučný proces, ktorý máme a ktorý treba len držať pevne v rukách, aby z neho niečo bolo. Ešte taká posledná otázka, alebo posledný okruh otázok je, že vy ste naozaj ten človek, ktorý si zvolil povolanie a darilo sa mu v ňom a dostal veľký priestor na tú sebarealizáciu. Ale napriek tomu ste stáli pri zrode Lígy za duševné zdravie, čiže okrem všetkých výkonných funkcií v rôznych orgánoch, čo ste boli súvisiacich s duševným zdravím, na čo teda ešte nejaká Líga, na čo ešte nejaký tretí sektor, na čo to bolo potrebné, na čo je to vlastne dobré? Ale tak dnes sa bez toho nedá existovať. Ja som sa to musel naučiť, prijať to, že je to tak, ale proste je to normálne, lebo naozaj dneska veľa vecí funguje cez mediálne aktivity a cez to, že treba tú myšlienku priniesť ľuďom do domu, či už vo zvukovej alebo audiovizuálnej podobe. Proste no, dneska, viete, keď som sa stal riaditeľom, tak som si hovoril, však my sme tak dobrá nemocnica, že to každý musí vidieť a každý to musí uznať, aj tí, čo ju financujú. No čerta starého, hej. Poisťovne boli lakomé, nedávali dostatok peňazí, hej, živorili sme, lekárov bolo málo, teraz je sestier málo, hej. Takže treba bojovať o každého človeka schopného, každú hlavu. Treba bojovať o to, aby bolo viacej peňazí na duševné zdravie. A treba dokončiť taký ten reformný proces, čiže zriadiť komunitné centra, dostávať detenčný pavilón v Hronovciach, venovať viacej otázkam odbornosti aj bezpečnosti pacientov, aj zamestnancov. Proste veľa tém máme, ale sú, myslím si, vznešené a stoja za námahu aj voľný čas. No a ja vám práve v mene Lígy za duševné zdravie a takisto aj či už čitateľov denníka N alebo poslucháčov Fanrádia ďakujem za váš čas, že ste si ho našli mojim úplne prvým hosťom v podcaste Ako sa máš. Lígy za duševné zdravie bol psychiater a psychoterapeut Pavel Černák. Ďakujem. Ďakujem pekne aj ja za pozvanie. Všetko dobré. Dobré duševné zdravie poslucháčom. Ako sa máš? Tolk nielen o duševnom zdraví so Šarkanom. Tento podcast vznikol vďaka našim partnerom Jeme, O2 a VUB Banka, ktorým záleží na duševnom zdraví. Ďakujeme.